Priatelia, mám tu pre vás ďalšie kempingové video. Konkrétne predstavenie malého alebo dokonca mikro prívesu od Miroslava Boháča, ktorý vyrába tieto prívesy pod značkou Bomy, alebo ešte lepšie karavany do vozíku. To boli, alebo ešte aj sú karavany, také špeciálne boxy, ktoré vložíte do prívesného vozíku a môžete ich používať na prespávanie. Ale postupne rokmi prišiel na to, že by chcel vytvoriť aj nejaký vlastný produkt, ktorý je univerzálny, obsahuje kuchynku, vonkajšiu a vnútorné spanie. V mojom prípade ide o maličký príves, v ktorom mám aj kúrenie, ktoré nemôžem používať samozrejme celú noc, lebo je príliš silné na taký malý priestor, ale večer pred spaním mi úplne vyhovuje vyhriať na nejakých 15 minút naftovým kúrením interiér a potom si lahnúť do teplého spacáku na teplý madrac a už cez noc tie dve tela vykúria miestnosť, lebo ten interiér bez problémov pri vonkajších 10 až 15 stupňoch. Väčšiu zimu som zatiaľ neskúšal. Mám tu takisto 40 litrovú nádrž, tá je integrovaná pod matracmi. Máme tu aj 40 Ah batériu, tu odporúčam použiť nejakú silnejšiu a ja to budem určite zväčšovať. Na prívese je solárny panel, no a vzadu kuchynka s umývadlom. V kuchynke mám samozrejme aj kompresorovú chladničku, tá už tam bola integrovaná. Ja by som použil možno trošku inú, aj s Bluetooth ovládaním, také sú dnes už bez problémov dostupné, aj čínske a nie úplne drahé. Táto má 18 litrov a v konečnom dôsledku vyhovuje mojim potrebám. Poďme sa teda konkrétne pozrieť aj na jednotlivé detaily. Vítajte v táborisku, alebo presnejšie, tábožišti Karlov. Hľadajte ho v Google mapách, je to asi najlepšie táborisko v Čechách, pričom vzadu môžete vidieť sociálne zariadenia, dva záchody a jedna sprcha pre každé pohlavie. Ceny sú tu úžasné a prostredie ešte krajšie. Začnem komentárom od spodu. Pod príves sa toho veľa zmestí. Na zadné kuchynské dvere odporúčam takýto špagát, ľahko ho dáte dolu a potom zase naspäť. Poličky a odkladacie priestory sú dostatočné. V tejto časti mám vždy bandasku s vodou, ktorá 5 litrami doplňa 40 litrov v nádrži. Mám tu aj predlžovačku s CEE koncovkami do kempingu, kde sú napríklad v Chorvátsku často tieto koncovky na elektrických prípojkách. Mám tu aj Orion grilovaciu platňu s neprilnavým povrchom. Tu používam na grilovanie rýb a mesa a iných vecí na tomto variči. Kvôli kompresoru chladničky je tu väčšia medzera. Ja by som odporúčal ešte trošku väčšiu, pokojne o ďalší centimeter, pretože teplo vlastne napríklad v Chorvátsku vychádza odtiaľto a potrebuje unikať von. Často som, hlavne v tieni, nechával chladničku pootvorenú, alebo teda ten šuplík s chladničkou, buď takto, nejako, s nejakou zarážkou, alebo úplne. Chladnička je jednoduchá, teraz ukazuje error 1, čo znamená nízke napätie na to, aby chladila. Pretože tu mám najvyššiu ochranu High, ktorá vypína chladničku už pri nejakých 12,5 V. Ona sa možno časom zapne, pretože už svieti na solárny panel slnko. On off, set unlock, to musím na 3 sekundy podržať, aby som vôbec mohol niečo robiť. Tuto je zvyšovanie teploty, 10 stupňov je maximum, minimum je možno aj nejakých minus 18. No a USBčko, ktoré som v živote nepoužil, ani nepoužijem, ale možno sa vám zíde. No a práve tá pozícia tej chladničky je veľmi fajn, takisto aj objem, pretože sa sem zmestia plechovky a aj krabica s mliekom. Viac nepotrebujem. Vždy tam majte aspoň 2-3 plechovky alebo niečo takéto, aspoň zo pár litrov tekutín, ktoré udržia chlad aj po vypnutí. Ako taká akumulačná záležitosť. No a šuplík, v ktorom mám zatiaľ všetko potrebné, chýba mi tu iba metlička na palacinky asi. A neviem, asi tu mám všetko. Nože uskladňujem práve tu, v obaloch papierových, aby sa neotúpili, to ešte nejak vymyslím. No potom tu máme posledný priestor odkladací, kde mám všelijaké zavaraniny, pálenku, ryby a veci, ktoré nemusia byť v chlade. No a voda. Ktorá samozrejme vnútri hučí, pretože pri nádrži vnútri je aj čerpadielko. Takže keď vypúšťate vodu a vnútri niekto spí, počuť to, na to si dajte pozor. Pre mňa to nikdy problém nebol.
No a voda vychádza tadeto, je to jednoduchý iba prechod. Ja využívam takúto Decathlon nádržku, ktorá mi zabezpečuje, aby som nevytváral mláku niekde pod prívesom, vždy to vylejem tam, kam mám, kam treba a potom to len pokrčím a prevážam v umývadle, pričom do umývadla sa zmestí vždy aj tá nádrž a aj varič, aby nelietal po tomto celom, po tejto linke. No a samozrejme nejaký čaj, olej a základné veci, to tu mám stále. Zásuvky na 230 V fungujú len po pripojení ku kempingovej elektrike, ale 12 V fungujú stále. No a nechýbajú ani dva vypínače, teda svetlo kuchynské jedno a druhé tam hore. Ja som pri výrobe pánovi Boháčovi zadal, nech dá na vozík úplne všetko, čo sa dá a čo je možné, takže aj tieto hagusy, ktoré môžete využiť na uchytenie napríklad markízy alebo takej tej rozkladacej sprchy, on má takú kabinku, ja som ju kúpil, ale ešte som to nenamontoval, ktorá môže slúžiť napríklad aj na chemické WC alebo na sprchu, akurát pozícia tej sprchy mi nie je úplne jasná, pretože tu máme koleso s blatníkom a tam sú zase dvere, takže neviem, kam by som ju umiestnil a na to ešte prídem. Samozrejme existujú aj iné sprchové riešenia. Vonkajšie svetlo, jediné studenej bielej farby, mne to úplne nevyhovuje, radšej by som tam mal teplú bielu, ako je v prípade všetkých svetiel, že tu môžete vidieť, že to svieti, svieti to akurát intenzitou. Ja to radšej zhasnem a zapnem svetlo vnútri. Toto je interiér, ktorý je nastavený na sedenie. Pri sedení sa tu vystrie dospelý človek, ale oprieť sa nemôže, pretože je to zahnuté a potrebovali by ste vyššiu rovinu, podľa mňa aspoň o 30 cm. Nedá sa to nejak vyriešiť, takže dospelý, ak sa chce úplne pohodlne oprieť, musí sa oprieť o tamtú stenu, alebo túto. A mať potom nohy vystreté tu. Dvaja dospelí, neviem, ako tu budú fungovať. Uvidím, zistím, potom dám vedieť. Prípadne sa opýtajte. Nechýbajú úložné priestory. Určite si tu dorobím nejaké gumy na prevesenie napríklad veci, v ktorých spím. Tak potom cez deň tu môžu byť prevesené a vetrať. Vzadu je polička na vreckovky, mobil a také veci. A to je asi tak všetko. Tu sa nachádzajú v mojom prípade servisné veci. Sprcha, sprchová hadica, sprchový vývod je vonku. Tu mám prístrešok núdzový, no a všelijaké ešte veci, napríklad k chladničke na 220 V, keby náhodou, ako dnes, že má málo napätia v batérii, tak to môžem dať niekde na elektriku alebo na externú batériu. No a ešte tam mám lievik na nalievanie vody do nádrže. Hore máme ventilátor, ktorý nemusí byť, môže tam byť iba sieťka a otvor a okno, ale ja som tam chcel aj ventilátor na rýchle prevetranie. Používam ho iba v podstate v prvej polohe. No poď. Neviem si predstaviť vyššie polohy, vyššie úrovne, tie sú už hlučné a keď chcem prevetrať príves, tak jednoducho otvorím dvere a ono sa to prevetrá veľmi intenzívne aj tak, ale možno sú situácie, kedy to ocením. Tak toho teda vypínam a lúčim sa s touto kombináciou. Tapetu si človek vyberá sám, ja som našiel túto Sintra, myslím, že sa volá v Hornbachu, no a žltú farbu som si vybral spolu so sivými poličkami, sivo-žltými, sám, vy si môžete vybrať inú. Ale myslím, že táto sa sem veľmi hodí a presvetľuje interiér. Bežne môže byť vo výbave toto okno, ešte jedno. Napríklad, keby som mal na nosiči bicykle cez noc, tak by to bolo kontrolné okno aj na tento účel. Ale ja som ho nechcel, chcel som čo najjednoduchší tvar a čo najmenej prvkov, ktoré by sa mohli časom zničiť. No a ešte tu máme ovládací panel kúrenia, čo je úplne jednoduchá záležitosť. A tu si môžete napríklad skontrolovať aj stav napätia. Takže teraz máme tie čas, 19 stupňov, 18 stupňov, toto je frekvencia a 12,1 V. 12,1 V je teraz v systéme 12 V. No a toto je ešte výduch vlastne teplého vzduchu. Je ťažké povedať, kde by mohol byť lepšie. Ja by som ho tiež mal radšej možno niekde dole, ale keďže tu je potom celá posteľ plná, tak nemôžete mať kúrenie od spodu. To by ste tam úplne zabili. Takže toto ešte úplne nemám premyslené, ale ide to dohora teraz. To samozrejme vyhraje veľmi rýchlo celý interiér a máte tam teplo za 10 minút.
Okienka vo dverách musím pochváliť, môžete ich mať na také mikrovetranie, minivetranie, potom stačí ešte vytiahnuť napríklad takto roletu, máte tam aj celkom tmu a odtiaľ to ide čerstvý vzduch donútra. S tým samozrejme môžete pracovať, teraz je sieťka proti hmyzu, alebo tá roleta. No a samozrejme ide to otvoriť aj úplne. A vtedy máte intenzívnejšie vetranie, pričom v daždi vám donútra neprší. Toto oceňujem a postupom času som sa počas noci pekne naučil nájsť tú správnu polohu, aby vám neunikalo teplo, ale aby vám išiel stále ešte vzduch donútra. Platníky mohli byť odolnejšie, aby sa na ne človek mohol postaviť. Tu je to v podstate iba opreté údajne, pripevnené na nejakých iných skrutkách. Toto by som rád upgradoval. V tejto časti je naftové kúrenie, odtiaľ to ide vzduch znútra, od spodu a potom tuto vlastne pekne teplý vzduch a donútra. No tu sa nachádza 5-litrová nádrž na naftu a samotné kúrenie. Teším sa opornej nohe, ktorá neunaví toto koliesko, takže celý čas mám na troch bodoch, pričom trojbodové systémy sú fajn na vyváženie do roviny, pretože 4 body sa vyvážujú veľmi ťažko, to vedia všetci majitelia obytných aut, ale hento dať do roviny, nájsť jeden bod a potom dvihnúť koliesko do tej výšky, ktorú chcete, je oveľa ľahšie. Takže ja najprv nájdem rovinu, aby to nebolo šikmo. Samozrejme snažím sa tým solárnym panelom, ktorý je hore, mieriť na juh a mať na sever kuchynku, aby bola v tieni, je to najrozumnejšie rozloženie. No a potom vlastne pomocou kolieska dvihnem príves do roviny a uzamknem to pomocou tej nohy a koliesku dám oddychnúť. Tadeto nalievam pitnú vodu do 40 litrovej nádrže a tu sa môžete osprchovať. Je to jednoduché riešenie, zapnem, vypnem, ide odtiaľ voda. Môžete tu pomocou tohto vývodu aj opláchnuť bicykel alebo psa alebo niečo podobné. Nemusí to byť len na sprchovanie človeka. A tu je prípojka do kempingu na elektrickú zásuvku, takže CEE v tomto prípade. No jednoducho hľadajte predlžovačku, napríklad 10 metrovú, 15 metrovú, 20 metrovú. To sa sem strčí. Rozobrať stolík nie je žiaden problém. Toto je v podstate stolíková časť. Odtiaľ to vysuniem druhú preklejku. Už mám v podstate plný rošt postele. Postel, ktorá je dostatočne dlhá. Pod touto časťou máte ešte kopec úložných priestorov. Takže tu mám potom všetky tie spacáky a vankúše uložené počas prepravy. Teraz sme tu niekoľko dní v táborisku a nie je tu úplný poriadok. Ale zase, ja ani nemám úplne rád videá, v ktorých sú tie všetky karavany a obytné autá novúčke a vy ani neviete, ako to vyzerá počas používania. Hlavu mávam tu a tu. Samozrejme, keď sa kúri, tak treba si to otočiť dohora, ale myslím si, že počas noci si to vykúrite dvomi telami bez problémov. Radšej použite teplejšie spacáky, trošičku vetrania od okna a potom pootvorené okno hore. Naozaj budete prekvapení, ako je tam teplo aj bez kúrenia. A tu vám stále ostáva priestor na dva páry topánok, respektíve nejakú tú karimatku a podobné drobnosti. Napríklad si viem predstaviť, že tu budem prevážať tyč, rozpolenú tyč, ktorú potom spojím, dvojmetrovú tyč na prístrešok, ktorý potiahnem, tady je to. Takto pekne ide tyč, dvojmetrová a jeden prístrešok, ktorý mi vlastne chráni kuchynku pred dažďom. V prvom rade musím upozorniť, že tento mikrokaravan, mikropríves, nemá byť náhradou za plnohodnotný obytný príves, za plnohodnotný karavan. Za mnou môžete vidieť, napríklad, toto je expedičný špeciál, paráda, z Nemecka, nádherná vec. Toto je obytné auto. Samozrejme, keď prší, tam viete robiť všetko. Viete tam spať, ale ja si tam prípadám ako v obývačke a to môžem byť aj doma alebo v nejakom apartmáne. Má to svoje čaro, neodsudzujem, možno pri takom niečom raz skončím, ale pripojiť za auto príves za, neviem, 13 000 eur, ktorý je úplne nový a podľa vašich predstav mi príde oveľa lacnejšie než všetky tie jazdené autá, ktorých históriu vlastne ani nepoznáte. Riešením je samozrejme aj stan, veľký rodinný stan, alebo vzadu za ním, napríklad na tomto tábořišti Karlov, je už nový
karavanový príves. Má to svoje čaro, ale šoférovať s ním sa mi nechce. Mňa to nebaví. Tento za autom, ktoré má 150 koní, ani necítim. Brzdenie tiež absolútne bez problémov, prejazdy, zákrut. Jediné obmedzenie je parkovanie pri Lidli alebo pri Tesku, kde musím napríklad nájsť miesto, respektíve dve miesta za sebou, aby som tam rovno zastal a neprekážal. Ale inak vieme spať dvaja ľudia v aute, ktoré mám upravené a ktoré vám raz ukážem na prespávanie, a dvaja ľudia v tomto prívese. A je to veľmi príjemné, pretože môžeme potom v kempingu odpojiť príves, stále to miesto je naše a chodiť do okolia autom. Skrátka, všetko má svoje pre a proti. Ako všetky moje videá, aj toto nie je žiadna spolupráca. Je to môj príves za moje peniaze. Nemá som ani žiadnu zľavu. Skrátka, bežné prezentovanie produktu, ktorý sa mi veľmi páči, je unikátny na trhu a rád by som mu urobil reklamu zadarmo. Tento príves určite nie je bez chýb. Napríklad vypínače mohli byť vyššie, hlavne ten pravý, ten napravo odo mňa, ktorý je nízko, ale v podstate obidva moduly, či už tento vypínačový alebo na druhej strane, bránia odklopeniu tej časti, do ktorej ukrývam práve spacáky, vankúše a všetko. Pričom aj ten madrac mohol byť na dve polovice rozdelený a otváral by som vždy len jednu polovicu, bolo by to oveľa menej náročné fyzicky. A zvládol by to naozaj každý. Takže vypínače vyššie a potom rozdeliť madrac, hlavný madrac na dve časti. Čo budem pravdepodobne dodatočne robiť, pretože tú preglejku rozdeliť na polovicu nie je až taký problém. Potom spojiť to by bolo už horšie. No a určite by som tie preglejky, popremýšľam ešte ako to urobiť, pripántoval, pripevnil o tú zadnú časť pantom, aby som jednoducho ich iba nadvihol. Možno by som tu doplnil zo pár vecí, ale to sú drobnosti, ktoré určite doplňať budem. Napríklad na tento kovový rám, hliníkový, určite nalepím nejaký filc, pretože sa tu kondenzuje voda a je to celé mokré počas chladných nocí. Potom to kvapká na vás. Takže tu budem určite niečo lepiť. Skrutky by som zakrýval nejako, napríklad sivou nálepkou, to sa dá dokúpiť, to asi aj urobím, niektoré sú totiž zbytočne viditeľné. No a tieto ledkové svetlá sú podľa mňa zbytočne silné. Možno by som uvítal nejaký tlmič, stlmovač, ale premýšľal som aj nad nejakým krytom na ne, to ešte možno niečo také zoženiem, ktorý by si ich vlastne jednoducho stlmil na nižšiu úroveň. Druhá ledka sa dá zakryť poličkou, na ktorú sa teraz pozerám, otvorením poličky, zakryjete ledku. Sú to drobnosti, väčšina vecí je tu premyslených, je vidieť, že pán Boháč cestuje a robil to ako keby pre seba. Páči sa mi aj umývadlo, aj vôbec tá kuchynská časť je premyslená. Chcel som to najprv trošku zmeniť, ale nakoniec som rád, že som to nechal také, aké to je. A to isté platí aj o tom interiéri. Chcel som tu urobiť zo pár úprav, ale radšej počkám na koniec sezóny a možno až na jeseň budem špekulovať a budem realizovať to, čo som si vymyslel možno pred týždňom, pred dvomi. Takže sezóna je ešte v plnom prúde a verím, že som vám predstavil zaujímavý produkt, ktorý je niekde napomedzi klasického karavanu, čo sú vlastne tie prívesné obytné zariadenia za auto, a stanu. Toto je niekde medzi tým. V mojom prípade je dôležité, aby som niekam prišiel a mohol si hneď ľahnúť, nemusel nič rozbalovať, skladať stan. Prípadne, keď prší, tak aby som mohol odísť z miesta bez toho, aby som skladal mokrý stan, potom ho niekde zase nafukoval alebo rozkladal. Mám skúsenosť aj so strešným stanom, nevylučujem ani takúto kombináciu, tento príves plus na aute strešný stan. Na tento príves by som strešný stan nedával, pretože tam je solárny panel a ventilátor a okno a veľa vecí, ktoré majú svoju funkciu. A samozrejme aj aerodynamika by tým mohla utrpieť. Určite existujú aj podobné produkty tohto typu, ale už nemajú častokrát do 750 kg. A toto má naozaj celkovú hmotnosť do 750, pričom základná je oveľa nižšia a dokážete s tým manipulovať normálne rukami. Nepotrebujem žiadny mover, nepotrebujem nič špeciálne, skrátka dokážem s tým manipulovať, aj keď to dávam do garáže, aj keď to niekde chcem v kempingu premiestniť, viem to posunúť o meter, o dva, a to je ten základ, to je to, prečo som práve išiel do takéhoto malého prívesu. Aby som necítil nič za autom, alebo čo najmenej, aby som nemusel robiť STK-čky, pretože pri prívese
do 750 kg na slovenskú STK-čku robiť nemusíte. Ja sa o to starať budem tak či tak. Aby som nemusel jednoducho mať žiadne starosti, zaplatil len PZP-čko, povinné zmluvné poistenie a potom už len jazdil. Všetky tie veľké haraburdy si vyžadujú aj viac starostlivosti, údržby. Je to celé drahšie a nakoniec všetko chcem robiť vonku. Nepotrebujem kuchynku vnútri, chcem variť vonku, dám si tam prístrešok, keď prší, vnútri chcem len prespávať a práve malý priestor mi umožňuje v podstate bez kúrenia fungovať oveľa lepšie aj v chladnom počasí. Takže je to taká moja ulitka, škrupinka, uvidím, ako dlho mi bude slúžiť, verím, že dlho a verím, že som aj vám pomohol možno rozhodnúť sa, či takéto niečo malé, čo naozaj nie je pre každého, alebo radšej niečo väčšie, kde sa aj postavíte, kde máte vnútri kuchynku a možno aj nejaký chemický záchod. Tu všetko musím riešiť externe, ale ja to mám rád. A mám rád aj niektoré kempy, napríklad Račková, kemp Račková pod Vysokými Tatrami, alebo toto táborisko, tábožište Karlov v Jeseníkoch. To sú miesta, kde to je jednoducho všetko prírodné, všetko tu vlastne ste v spojení s prírodou. Celú dobu tu počujem potok a neriešim až tak komfort. Ten je druhoradý, ale nie úplne nepodstatný. Aj preto chcem spať na teplomadraci a nie studené nafukovačke niekde na zemi. Sem jednoducho sa natiahnem a pohodlne sa vyspím, aby som mohol na druhý deň zase šlapať na nejakú turistiku. Pri cúvaní k vozíku si pomáham GoPro kamerou. Toto je nejaká Hero 7, ktorá mi leží v šuflíku. Stačilo kúpiť prísavku a v aplikácii vidím reálny náhľad s malým oneskorením, pozor na to. A toto som zasúval teraz a dá sa to, ako vidíte, celkom presne. No akurát samozrejme na budúce bude lepšie, keď bude vyššie to ťažné zariadenie. No a toto idem teraz všetko podvíhať, odpojiť všetky podporné nohy, skontrolovať, či nie je niečo pri vozíku, okolo vozíka, no a už potom iba ísť. Ešte jeden tip pre ukotvenie už potom v teréne. Najprv vysúvam zadné nohy, pričom vozík mám trošku viac vpredu. Potom kolieskom dvihnem vozík, tým sa tie zadné nohy zarazia do zeme, pevnejšie. To trošku dvihnem do roviny a až potom vysúvam prednú nohu. Príves používa 7-pinovú zásuvku. Moje auto, myslím, že to je 11, tak som si musel kúpiť takúto redukciu. Teda samica 7 pin a samec 11 pin. Koľko to tam je? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 pin, pardon. Takže 13 pinová redukcia na túto 13 pinovú zásuvku. Kábel je dobré prepliesť tadeto. Určite nie niekde túto to omotávať a potom to rovno viesť k zásuvke, pretože pri pohybe v zákrutách môžete len otrhnúť. Od guly je ten pohyb naozaj najmenší, minimálny. Takže asi takouto cestou to vedte. Koliesko vždy vytiahnete do týchto zárezov a potom celé ešte v tomto mechanizme až hore, aby sa netočilo. Pretože ono sa vie, keby bol na voľno, tak sa vie normálne počas cesty točiť, až sa vám úplne odkrúti. Až po zem. A to by bolo veľmi nebezpečné. Takže všetko je pripravené, my sme pripojení a môžeme ísť. Veľmi sa mi páči, že výška prívesu nie je oveľa vyššia než výška auta a počas jazdy zvyšuje spotrebu tento príves do 750 kg, reálne ťažký, možno nejakých 400-500, len o 2 litre nafty na 100 km. A to sa s veľkými karavanmi nedá porovnať. Veľkou výhodou je aj úzky tvar prívesu, vďaka ktorému vidím aj za auto.